Na včerajšej schádzky odboru za obrazovanie porušaná iniciatíva, že by še i toho roku od 18. po 24. júli otrimala ljetňa škola u Popradu u Slovacki za ruski dzeci, kotri chodza na poriadnu nastavu i kotri vyučuju macerinski jazyk po našich mestoch. I toho roku preko odbora za obrazovanie vydvojenie sredstva, kolo 300 tisíce dinári, s tým, že sme preko Závodu za kultúru vojvodianských Rusnácoch chceli probovať, to je i konkurované na projekty do sekretariátu pokrajinského, kde je možlivosti, že by i na taký spôsob my obezpečali sredstvo za lietnú školu, co tam, že bar dobrý, i my by možno nejaké sredstvo i už porovali. Programa školy by še už trebala obdumac. Po slovoch Senki Benčik, profesorki ruskoho jazika, i toho roku budu oblapeni velji oblasti, jak co to ruski jazik, vjeronauka, istorija, s tim že še toho roku budze učic i geografija. Išće jedna novost u ljetnji školi, to kviz kotri oblapi toti oblasti i treba že bi na interesantni sposob približil zecom učenje.